Takže sme tu, dúfam. Maťko, ak teda ty asi mieníš prečítať celý text na úvod. Dobre, takže budeme počúvať. Vypočujme si biblický text z Evanjelia podľa Lukáša z 18. kapitoly, verše 18. až 30. takto. Istý popredný muž sa ho opýtal: Učiteľ dobrý, čo mám robiť, aby som sa stal dedičom večného života? Ježiš mu povedal: Prečo ma nazývaš dobrým? Nikto nie je dobrý, iba jeden, Boh. Poznáš prikázania, nesudoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť, cti oca svojho a svoju matku. On však povedal: Toto všetko som zachovával od mladosti. A keď to Ježiš počul, povedal mu: Ešte jedno ti chýba. Predaj všetko, čo máš, rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Keď to počul, veľmi sa zarmútil, lebo bol nesmierne bohatý. Keď Ježiš videl, že sa veľmi zarmútil, povedal: Ako ťažko vchádzajú do Božieho kráľovstva tí, čo majú bohatstvo. Ľahšie je totiž šťave prejsť cez ucho ihly, ako bohatému vojsť do Božieho kráľovstva. A tí, čo to počuli, povedali: Kto potom môže byť spasený? On im odpovedal: Čo je nemožné ľuďom, je možné Bohu. Tu Peter povedal: Pozri, my sme opustili, čo sme mali, a nasledovali sme ťa. On im povedal: Amen, hovorím vám, niet nikoho, kto opustí dom či ženu, bratov, rodičov alebo deti pre Božie kráľovstvo, aby v tomto čase nedostal mnohonásobne viac a v budúcom veku večný život. Amen. Amen. Toľko je slov. No, ďakujem veľmi pekne bratovi Maťkovi. Koľko máme, prosím ťa, času, Maťko, aby som si na to spomenul celé? Pred biskup, máme na to určite dobrú polhodinu. Áno, jasné, jasné. Lebo máme veľa práce pred sebou, tak sa pustíme hneď do práce. Asi, milí moji sestry a bratia, všetci dobre poznáte tento príbeh z Evanjelia podľa Lukáša. A prvé, čo by som chcel urobiť, je to, že presne tento istý príbeh nám zachytili aj Matúš v 19. kapitole, 16. až 26. verš, a Marek v 10. kapitole, 17. až 27. verš. A pozrime sa teda, že s akými špecifikami alebo odchýlkami nám Matúš a Marek zaznamenali tento príbeh. Tak najprv Matúš hovorí, že kto si prišiel za pánom Ježišom, a neskôr už potom, keď sa príbeh trošku rozbehne, tak Matúš nám napíše, že ten človek bol mládenec, že bol mladý muž. To je ináč taká zmienka, ktorú nemajú ani Marek, ani Lukáš. No a potom Matúš nám v tom výpočte prikázaní, ktoré by mal ten mládenec splniť, uvádza aj jeden príkaz: miluj svojho blížneho ako seba samého. Človek je zvyknutý, že pán Ježiš hovorí niektoré z 10 božích prikázaní, a zrazu je to takéto, ktoré nemáme medzi 10 božími prikázaniami. Aj o tom dnes bude reč. Potom Matúš nám zachytáva, že pán Ježiš sa prihovorí: ak chceš byť dokonalý, rozdaj svoj majetok. A ten človek sa zarmútil a odišiel, a až potom pán Ježiš začal rozprávať učeníkom komentár k celému tomu stretnutiu. A potom ešte nám Matúš uvádza také špecifikum, že keď pán Ježiš hovorí o tom, že akého daru alebo pocty sa dostane tým, ktorí sa Ježišovi odovzdali, tak tam uvádza aj takú scénu Božieho súdu, že keď príde syn človeka a bude súdiť, tak vy budete tí, ktorí budú mať dôležitú úlohu pri tom Božom súde. To nám uvádza iba Matúš. No a Matúš
končí celý príbeh upozornením, že prví budú poslední a poslední budú prví. To sú také Matúšové špecifika pri uvedení tohto príbehu. Ak sa pozrieme na Marka, tak Marek nám tiež uvádza, že za pánom Ježišom prišiel ktosi, nehovorí ďalej, kto to bol, ale zaujímavé je, že nám povie, že padol na kolená pred pánom Ježišom. To je veľmi taká silná pozícia, že akoby všetko to, čo Ježišovi hovorí, tak hovorí na kolenách. No a znova pán Ježiš menuje tie prikázania, ktoré má ten muž plniť, a medzi tými prikázaniami je napríklad, že nepoškodíš. Tiež zaujímavé, povieme si asi prečo. No a jednu takú veľmi špecifickú vec, ktorú nám Matúš prináša, je, že pán Ježiš v priebehu toho rozhovoru s tým mužom sa na neho zahľadel a zamiloval si ho, že pocítil nejakú sympatiu alebo ľudskú blízkosť, že ten rozhovor nie je rozhovor medzi dvoma nepriateľmi, ale Ježišovi bol ten muž zrazu blízky a rozpráva s ním ako s blízkym človekom. Mareková potom ešte špecifickosť hovorí o majetku v súvislosti so spasením bohatých ľudí dvakrát, že ako ťažko vojdu do Božieho kráľovstva tí, ktorí majú majetok, a o chvíľku to pán Ježiš zopakuje a povie tí, ktorí dúfajú v majetok. To je strašne dôležité, že ten fakt, že ho majú, nie je až taký kľúčový ako ten fakt, že oni s ním spájajú aj svoju poslednú nádej. Dúfajú v majetok. Ďalšie také špecifikum, ktoré Marek prináša, je, že pán Ježiš hovorí potom v závere, že áno, tí, ktorí ma nasledujú, dostanú 100 razy toľko a pridá tam poznámku, že aj keď s prenasledovaním, že pripravuje na prenasledovanie svojich verných, odmenený, aj keď prenasledovaný. No a tiež uvedie, že prví budú poslední a poslední budú prví. To sú také Marekové špecifika. No ale my už poďme k Lukášovi. A to, čo je na Lukášovi, také veľmi špeciálne, prejdime si tým, o chvíľku sa vám to zobrazí, že Lukáš nám uvedie, že ten človek, ktorý prišiel za pánom Ježišom, bol popredný medzi Židmi. To znamená, že to nebol iba nejaký mladý chalan, ktorý si prišiel podišputovať, ale ten mladý muž, tak ako nám to Matúš hovorí, bol zároveň popredný Žid. No a byť popredným znamenalo, že vy máte nejakú váhu alebo význam náboženský, spoločenský, možno až politický. To znamená, že ten človek, ktorý prišiel za pánom Ježišom, nebol iba taký nejaký anonym, ale bola to autorita. To nie je lacné slovo napísať, že ten človek bol popredný. Ten človek niečo znamenal. To ďalšie, čo je u Lukáša špecifické, že tiež nám uvedie tú takú konverzačnú zápletku, ktorú nám uvedú všetci traja evangelisti úplne rovnako, že ten muž oslovuje pána Ježiša: dobrý majstre. A pán Ježiš mu odpovedá: čo ma oslovuješ dobrý? Jediný je dobrý iba Boh. Ďalej to, čo má Lukášova verzia spoločné s ostatnými, je, že pán Ježiš hovorí: rozdaj majetok, potom príď a nasleduj ma. To je veľmi dôležité, aj keď Marek v tejto vete ešte pridá, že potom príď, vezmi svoj kríž a nasleduj ma. To sú veľmi dôležité veci, že pán Ježiš nehovorí tomu človeku iba, že rozdaj majetok a potom budeš dokonalý alebo budeš spasený, ale rozdaj majetok, príď ku mne a nasleduj mňa, a Marek k tomu pridá ešte, že vezmi
svoj kríž a nasleduj ma. To je veľmi, veľmi silné zameranie na samotného pána Ježiša. Že nie len rozdávanie majetku, ale veľmi silná koncentrácia na odovzdanie sa Ježišovi a na nasledovanie pána Ježiša. Lukáš nám tiež uvedie, že ten človek, s ktorým sa pán Ježiš rozprával, bol, že náramne bohatý. Matúš a Marek nám uvedú takú všeobecnú informáciu, že mal mnoho majetku, ale Lukáš uvedie, že bol náramne bohatý. Že ten človek bol extrémny boháč. No a čo je zaujímavé na tejto Lukášovej verzii, je, že Lukáš nám napíše, že v 24. veršíku, že vidiac ho, Ježiš povedal, ako ťažko vchádzajú do kráľovstva Božieho tí, čo majú majetky. U Matúša a u Marka túto vetu a tak ďalej povie pán Ježiš, až keď ten človek zarmútený odíde. Ale u Lukáša to celé ten človek musí akoby vypočuť. Že pán Ježiš povie, že ako, že rozdaj svoj majetok, on sa zarmútil, ale neodišiel. A pán Ježiš ho vidí a hovorí, ako ťažko vojdú do Božieho kráľovstva tí, ktorí majú majetky. Že ten v Lukášovi, ten bohatý človek to celé vypočuje. No a 24. veršík, ako ťažko vchádzajú do Božieho kráľovstva tí, ktorí majú majetok. Lukáš použije gramaticky také slova, že ako by to bol taký prebiehajúci dej, to vchádzanie do Božieho kráľovstva. Ako by ten človek v prítomnosti niečo prežíval aktuálne, ako by niečo prebiehalo, že ten človek má možnosť sa formovať, že ustúpiť zo svojich pozícií. Ale Matúš a Marek nám napíšu, že ako ťažko vojdú do Božieho kráľovstva. Teda naznačuje akýsi budúci dej, jednorazový dej. Pravdepodobne má na mysli Boží súd, že raz, keď skončí tento vek a proste nastane Boží súd, že tí, ktorí mali majetok a s ním spojili svoju nádej, ako ťažko vtedy vojdú do Božieho kráľovstva. Ale Lukáš nám uvádza, že ako ťažko vchádzajú akoby dnes, teraz do Božieho kráľovstva tí, ktorí majú majetok a spojili s ním svoju nádej. To sú teda tie také Lukášové špecialitky. Neviem, či ma teraz vidíte a počujete. No, brat biskup, počujeme a vidíme. Áno, lebo mne sa ako si v tejto chvíli všetko stratilo, ale už znova všetko vidím. Skúsme teraz sa vrátiť naspäť. Toto boli Lukášové špecifika v príbehu. A skúsme sa vrátiť naspäť a povedzme si, že aký je kontext celého tohto príbehu a prejdime si jeho dejom a tými akýmisi takými medziposolstvami. Ten príbeh, ktorý je pred týmto príbehom, je príbeh o tom, ako pán Ježiš požehnáva deti a učeníci sa na to hnevajú a pán Ježiš hovorí, dovolte deťom prichádzať ku mne a nebráňte im, ale napokon povie vetu, že kto nepríjme Božie kráľovstvo ako dieťa, nikdy nevojde doň. To je proste veľmi silné posolstvo predchádzajúceho príbehu, že Božie kráľovstvo má človek prijať ako dieťa. A premýšľame nad tým, že čo z mentality dieťaťa a čo zo správania dieťaťa je hodné pozornosti a napodobnenia. Čo máme si na dieťati všimnúť a čo máme napodobniť, aby sme mohli vojsť do Božieho kráľovstva. No a nasleduje príbeh o tom, ako za pánom Ježišom prišiel tento muž a ten príbeh je akoby ilustráciou toho, čo znamená prijať Božie kráľovstvo ako dieťa. Ak
Rozmýšľal som teraz, že čím začať prvým, ale začnem tým, čo tu bolo zobrazené. Maťko nám vysvietil úryvok z proroka Micháša, 6. kapitola, 8. verš. Prorok hovorí, Hospodin ti oznamuje, čo je dobré. A povie tri veci. Zachovávať právo, teda náboženské predpisy, milovať láskavosť a pokorne chodiť so svojím Bohom. Toto je akoby taký veršík, ktorý sa nám ozve akoby v tej úvodnej konverzácii medzi tým mužom a pánom Ježišom. Ten muž osloví pána Ježiša, dobrý majstre, čo mám robiť a tak ďalej a tak ďalej. A pán Ježiš sa ho pýta, že prečo ma oslovuješ dobrý, veď dobrý je iba Boh. Tu nám musíme vedieť, že ocitáme sa naozaj v židovskom prostredí a to slovo dobrý s veľkým D v židovskom prostredí platilo iba pre Boha. Boh je dobrý, a on vie povedať, čo je dobré. To je ten Micháš 6. kapitola 8. veršik. A teda meno dobrý je určené iba Bohu a to, čo je dobré, vie iba Boh. A pán Ježiš akoby touto konverzáciou s tým človekom chcel povedať, že ja teba chcem konfrontovať s Božím názorom na vec, čo je dobré. Totiž, ak na chvíľočku odbočíme, Židov Ježišovej doby veľmi zaujímalo to, že čo je dobré pred Bohom. Čo robiť, aby človek obstal v Božích očiach. Ale to židovstvo Ježišovej doby na to vždy odpovedalo tak, že poznalo výroky veľkých osobností židovskej minulosti, takzvaných otcov, alebo proste tých veľkých učencov, tých veľkých rabínov. A každý, keď odpovedal na otázku, že čo treba teda robiť, ako treba žiť, tak každý z tých Židov akoby stál vo vnútri toho systému, pozeral sa okolo seba a hľadal tú najväčšiu autoritu, ktorú by bolo treba odcitovať a ktorá nás poučí, že čo treba robiť. Ale pán Ježiš sa nestojí akoby vo vnútri systému, ako taká jedna židovská autorita, ktorá ide teraz nás poučiť tým, že bude citovať inú židovskú autoritu, ale pán Ježiš bude tomu mužovi odpovedať ten, ako ten, ktorý priamo sprostredkováva Božiu vôľu. Že ja ti teraz poviem, čo je dobré a poviem ti to z Božej perspektívy, z Božieho hľadiska. A na to pán Ježiš využije tú malú konverzáciu, že prečo ma oslovuješ dobrý, dobrý je iba Boh, a teraz teda akoby, že ja ti poviem, čo Boh považuje za dobré. Tá otázka toho muža teda znie, že čo robiť, aby som bol dedičom večného života. A keď niekto číta v Lukášovi túto otázku, tak sa zdá, že ten človek, ktorý prišiel za pánom Ježišom, je úplný akoby náboženský začiatočník, ktorý o Bohu a o živote s Bohom a o spasení nevie vôbec nič a teda kladie túto akoby školácku otázku, že čo mám robiť, aby som bol spasený. Matúš nám ju formuluje, že čo urobiť dobrého, aby som bol spasený a to je veľmi dôležité, to, čo nám Matúš tu na zanechal, k tomu sa ešte vrátime. To, že čo teda robiť, aby som bol spasený, v skutočnosti je to otázka nábožensky veľmi zrelého Žida, ktorý o živote s Bohom vie veľmi veľa, a ktorý sa zaoberá klasickou otázkou, ktorou sa zaoberali ľudia Ježišovej doby. A tá otázka znela,
že čo je u Boha to najdôležitejšie? Na čo sa ja mám ako veriaci človek zvlášť sústrediť? A čo mám urobiť okrem toho povinného plnenia Božích prikázaní, pretože Žida hlavne pri plnení Božej vôle, Božích prikázaní sprevádzal ten pocit, že nepreviniť sa, že neurobiť nič negatívne, že neporušiť Božie prikázania. Ale ten Matúš nám to takto pekne zachoval, že ten človek sa pýta, že čo urobiť dobrého? Nie, že ako sa vystriehať zlého pri plnení Božej vôle, ale že čo urobiť dobrého? Ako by ten človek chcel povedať, že čo ja môžem urobiť ako dôležité naviac? Čo ja môžem urobiť aktívne? Čo ja môžem urobiť slobodne? Že ja celý život si dávam pozor na to, aby som niečo nepokazil. A čo je toto dôležité, dobré, čo ja môžem urobiť akoby naviac? Tak znie táto otázka tohto muža. A pán Ježiš mu odpovedá a odpovedá mu, až sa nám znova zdá, že školácky jednoducho. Že pán Ježiš mu odcituje 5 z 10 Božích prikázaní. A my sme videli, že keď nám ich citujú Matúš a Lukáš, tak nám ešte odcitujú niečo, čo ani nie je medzi 10 Božími prikázaniami, že nepoškodíš, alebo že milovať budeš blížneho ako seba samého. Proste pán Ježiš mu odcituje niekoľko týchto prikázaní a nám sa zdá, že to je taká akoby veľmi jednoduchá Ježišova odpoveď, že takto by som vedel odpovedať aj ja, že odcitujem pár Božích prikázaní, ale v dobe pána Ježiša nebolo až také samozrejmé, ako odpoveď odcitovať, dajme tomu, že tieto Božie prikázania, lebo v dobe, keď žil pán Ježiš, tak Židia v starej zmluve vyčítali 613 prikázaní a zákazov, o ktorých boli presvedčení, že pán Boh ich dal cez Mojžiša Izraelu. A týchto 613 prikázaní bolo na úrovni 10 Božích prikázaní. Teda oni poznali 10 Božích prikázaní, ale ďalších 613 ďalších prikázaní, ktoré boli rovnocenné s 10 Božími prikázaniami. Že tých 10 nestálo nejako vysoko a tých 613 o dve poschodia nižšie, ale oni stáli na jednej úrovni. A takisto tých 613 prikázaní bolo Božou vôľou, ktorú dal Boh poznať cez Mojžiša Izrael. A okrem toho, v čase, keď žil pán Ježiš, tak jestvovala už ústna tradícia, ktorá tradovala ďalšie desiatky a stovky predpisov, o ktorých Židia boli presvedčení, že takisto pochádzajú od Boha. Boh ich dal cez Mojžiša a cez otcov Izraelu a že oni sú Božou vôľou. To znamená, že v momente, keď pán Ježiš dostáva túto otázku, že čo mám robiť dobré, tak pán Ježiš si môže vyberať zo stoviek a možno tisícov rozličných príkazov, zákazov a pravidiel, ktoré on má možnosť označiť, že toto je to, na čo sa sústreť. Chcel by som k tomu dať také dokreslenie, že v Matúšovi 22. kapitola 36 až 38 a v Marekovi 12. kapitola 28 tam nájdeme dva príbehy, kde pán Ježiš dostáva otázku, že ktoré je najväčšie z prikázaní. A tu nás sa nemyslí, že ktoré je najväčšie z 10 Božích prikázaní, ale tu sa práve myslí na tie stovky a
tisícky náboženských predpisov, ktoré obsahovala dnešná židovská stará zmluva, ale ktoré sa tradovali v čase, keď žil pán Ježiš, aj ústne, až neskôr boli spísané. A to bola veľká téma pre Ježišovo židovstvo, že ktoré sú tie najdôležitejšie, na ktoré sa treba zvlášť zamerať. A sem smeruje tá otázka toho muža, že čo dobrého mám urobiť akoby naviac, že povedz mi, že v čom ja môžem byť taký slobodný a aktívny, že urobím niečo, čo nebude, že niečo som pokazil, ale že čo bude také, že mám nejaké veľké plus, aby som bol spasený. No a pán Ježiš ho teda odkáže na plnenie Božej vôle. Že ocituje mu týchto niekoľko prikázaní a povie, ako by mu povedal, že sústreď sa na plnenie Božej vôle. A ten muž mu hovorí, že ja toto celé robím. Ja Božiu vôľu dodržujem. A tu treba povedať, že my ako kresťania by sme tomu človeku odpovedali, že to je tvoja slepá pýcha, že to je tvoja ilúzia, že ty niečo dodržuješ. Ale je fakt, že Židia Ježišovej doby mali dobrú istotu, že oni naozaj dodržujú Božie prikázania, ale dodržujú ich v tom farizejskom zmysle slova, tak ako to definovali farizeji, že čo znamená dodržiavať Božie prikázania. A my už vieme, že v čom spočíva ten rozdiel medzi tým farizejským konceptom dodržiavania Božích prikázaní a tým, čo nám pán Ježiš odkrýva v Božích prikázaniach ako Božiu vôľu. On to robí v Matúšovi 5. až 7. kapitola. A to farizejské dodržiavanie Božích prikázaní bolo to, že tie prikázania mi niečo slovne hovoria, dajme tomu, že nemám zabiť, to znamená, nemám nikoho usmrtiť, ale pán Ježiš to prikázanie otvára a hovorí, že zmyslom tohto prikázania je, že nemať ani zlé myšlienky voči svojmu blížnemu, že to je to, ako pán Ježiš osvetľuje tie prikázania. No ale farizeji si to takto nevysvetľovali a ten farizej, pokým nikoho nezabil alebo bol verný svojej manželke, tak mal predstavu, že on Božie prikázania dodržiava a tento muž to takto povedal pánovi Ježišovi, že ja som perfektný vlastne už od mladosti. A my si spomeňme, že keď čítame list Filipským, 3. kapitola, 6. verš, tam kresťan už, apoštol Pavel, spomína na svoju vlastnú farizejskú minulosť a hovorí o sebe, že bol som bez úhony, čo sa týka tzv. Spravodlivosti zo zákona, tej farizejsky poňatej, že apoštol Pavel mal o sebe predstavu, že je perfektný, že perfektne dodržiava Božie prikázania. Ale v tom farizejskom zmysle slova, že to prikázania slovne hovorí toto a ja robím presne to. Čo už to prikázanie znamená do hĺbky, tak tým sa ja veľmi nezaoberám, ale to, čo nám hovorí slovne, tak to ja plním. Pavel mal takúto vysokú predstavu o sebe, že on je perfektný, že je bez úhony, čo sa týka spravodlivosti zo zákona. Teda pán Ježiš toto celé povie tomu mužovi a ten muž mu povie, že ja toto celé robím a tu nám prichádza ten veľký bod zlomu v tom deji, o ktorom treba hovoriť veľmi citlivo. To je ten 24. veršík. A pán Ježiš chce tomu mužovi vysvetliť, že je veľký rozdiel medzi našou vlastnou náboženskou a morálnou produkciou, tým, čo my sami robíme, a úplným detinským odovzdaním sa človeka Bohu. To je ten predchádzajúci príbeh, že kto nepríjme Božie kráľovstvo ako dieťa, nikdy nevojde doň. A teraz pán Ježiš
postaví túto dilemu pred toho človeka, že to, čo ty robíš, je tá tvoja náboženská a morálna produkcia, že ty sa snažíš niečo mu vyhýbať, teda tomu, aby si náhodou sa neprevenil voči nejakému Božiemu prikázaniu a že máš teraz taký dobrý pocit, že to robíš od narodenia a že si v tom perfektný, že to teda celé plníš, ale to, čo ty si ešte nezažil, je úplné detinské odovzdanie sa Bohu. A to tvoje úplné detinské odovzdanie sa Bohu má jeden háčik. A tým háčikom je tvoje bohatstvo. Tvoje bohatstvo v tejto chvíli zohráva vlastne úlohu tvojej ústrednej životnej istoty. Je to vlastne tvoj boh s malým b. To, čo ty máš, je zdrojom tvojej vitality, tvojho optimizmu, tvojho dobrého životného pocitu, tvojho presvedčenia, že budeš spasený a tak ďalej a tak ďalej. Ale ty si sa nikdy neodovzdal ako dieťa Bohu. Si materiálne zabezpečený, ale tvojim Bohom nie je Hospodin. Druhá kniha Mojžišova, 20. kapitola a 5. kniha Mojžišova, 5. kapitola, tie nám uvedú 10 Božích prikázaní, a ktoré začínajú tým, že ja som Hospodin, tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov okrem mňa. Nič nepomenuješ Bohom, nič nebudeš považovať za Boha, nič si nezobrazíš ako Boha a budeš sa tomu kláňať, nič si nezíska tvoje srdce na zemi, vo vzduchu, pod zemou, čo by sa stalo stredom tvojho života, lebo iba ja som Hospodin, tvoj Boh. A toto teraz akoby v tej skratke vysvetľuje pán Ježiš tomu mužovi. Že áno, to, čo ty robíš, je obdivuhodná, teda náboženská produkcia. Ty si naozaj, čo sa týka toho farizejského poňatia zbožnosti, ty si perfektný, ty stále Bohu niečo dávaš, ale nikdy si mu úplne neodovzdal seba. A to je tvoj problém. Rozdaj, alebo predaj to, čo máš, rozdaj chudobným a potom príď za mnou. Ako Marek ešte povie, zober svoj kríž a nasleduj ma. Že odstrán cudzích bohov zo svojho života, príjmi mňa, nasleduj ma a to je cesta k spaseniu. V ďalšej časti od 24. do 25. veršíka pán Ježiš uvažuje o súvislosti medzi majetkom a spasením a samozrejme, že človek môže mať aj iné tie ústredné životné istoty ako, dajme tomu, majetok. V tomto prípade to bol majetok. Ale človek môže mať čokoľvek iné vo svojom živote. Ja na záver budem čítať z listu Filipským jedno vyznanie apoštola Pavla, čo pre neho bolo Bohom v živote a čoho sa musel vzdať. A nebol to majetok. Že v našom živote sa občas objaví jedna vec, alebo môžu tu byť aj tri veci, alebo 12 vecí, ktoré sú pre nás tak dôležité, že možno si to ani neuvedomujeme, ale oni nám zacláňajú Boha a prevezmú na seba úlohu Boha. Že stávajú sa pre nás akoby zdrojom takej istoty, pokoja, optimizmu, že keď to máme, máme akoby všetko. A pán Ježiš o tomto hovorí, že ty musíš vymeniť všetky svoje domnelé istoty za jednu jedinú istotu, ktorou je Boh, prísť ku mne a nasledovať ma. Prvý list Korinským 7, kapitola 29 až 31, že to som vybral preto, lebo je to krásny veršík, kde apoštol Pavel píše ako človek, ktorý je úplne slobodný pre Boha. Žije v reálnom svete, ten svet je veľmi komplikovaný, ale Pavel je úplne slobodný pre Boha a odovzdaný Bohu. Že
Ostatne aj ženatí nech sú, ako by nemali ženu, a plačúci, ako by neplakali, radujúci sa, ako by sa neradovali, kupujúci, ako by nič nemali, tí, čo si užívajú svet, ako by si neužívali, lebo spôsoby tohto sveta hynú, všetko je to obrátené na hlavu, že tvoja žena, tvoj majetok, tvoja radosť, tvoj biznis sa nemôže stať ústrednou hodnotou tvojho života. Že tvár sa, ako by to vôbec nebolo. Boh musí zostať ten úplne ústredný. O to ide v tom rozhovore s týmto človekom a ten človek to celé vypočuje so smútkom a cíti, že ten krok odovzdania sa nedokáže urobiť. No a keď toto celé skončí, tak 26. veršík Lukáš nám napíše, že učeníci to počuli a povedali Ježišovi a kladú mu otázku, kto teda môže byť spasený. A zaujímavé je, že Matúš a Marek nám uvedú, že učeníci, keď to celé vypočuli, tak sa divili, alebo veľmi sa divili. My málo kedy vidíme učeníkov, že sa strašne divia, že úplne im to nejde do hlavy a nevedia to pochopiť. A ten moment je práve tu a oni sa divia, že im Pán Ježiš povedal, že tí, čo majú majetok, ťažko vojdu do Božieho kráľovstva. Rozumej, tí, ktorí so svojím majetkom spájajú svoju nádej, ťažko vojdu do Božieho kráľovstva. A teraz nám sa to zdá samozrejme, ale Matúš a Marek nám píšu, že učeníkom to nešlo do hlavy. Ako je to možné? A je to vysvetliteľné iba tak, že pre toho Žida Ježišovej doby majetok bol znakom Božieho požehnania. Že s týmto človekom je Boh. Boh tomuto človeku žehná. Boh je na strane tohto človeka. Ten človek je preto taký bohatý, preto sa mu tak darí. A teraz Pán Ježiš zrazu spochybnil spasenie týchto ľudí. Takže učeníkom celá táto matematika nejde do hlavy, že niekto je požehnaný, to znamená, že je bohatý a zároveň je ohrozené jeho spasenie. Ako je to možné, keď ho Boh požehnal? No a Pán Ježiš odpovedá učeníkom, že u Boha, u ľudí to nie je možné, ale u Boha je všetko možné. Pán Ježiš chce povedať, že áno, my ľudia, my, čo sa týka spasenia, máme toľko defektov, že spasenie nemôžeme získať ako nejakú našu produkciu, že u ľudí je to nemožné. Ale spasenie je u Boha možné, že spasenie je dávané nám ako dar. Toto je jedno krásne také reformačné, evanjeliové miesto, že, kde Pán Ježiš hovorí o tom, že my ľudia, čo sa týka spasenia, sme toľkými vecami, ktoré pochádzajú z nášho hriechu, ohrozený a zároveň máme toľko ilúzií, že si to spasenie môžeme my nejako zaslúžiť, že Pán Ježiš to zhrnul pod to, že u ľudí je to nemožné zaslúžiť si alebo vyprodukovať alebo vybojovať si spasenie, ale u Boha je všetko možné. Spasenie je veľký dar Božej milosti a aj keď nám sa to nevie vojsť do hlavy, že ako teda takí a takí ľudia môžu byť spasení u Boha, je všetko možné. Potom u Boha je všetko možné. A dodajme iba, že to jediné, na čo Boh čaká, je to detinské odovzdanie sa. Že kto nepríjme Božie kráľovstvo ako dieťa, nikdy nevojde do ňa. A v tomto príbehu ten človek Božie kráľovstvo ako dieťa nevedel prijať a neprijal ho. Pán Ježiš hovorí, no u ľudí je to nemožné, ale u Boha je možné všetko. No a blíži sa záver príbehu. Peter povie Pánovi Ježišovi, Pane Ježiši, my sme všetko opustili kvôli tebe a nasledovali sme ťa. A krásne je to, že Pán Ježiš
to nijako nespochybní. Pán Ježiš sa tomu nijako nezasmeje a neznižuje to, nepoopraví Petra, že ho, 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 Peter, čo mi tu rozprávaš. Nie, pán Ježiš tomu povie áno, že je to fakt, že vy ste áno kvôli mne všetko opustili. A pridá k tomu zasľúbenie, ktoré je v 29. a v 30. verši. Krásne, mocné zasľúbenie, ktorého obsahom je to, že Boh nikdy človeku nezostane nič dlžný. Že žiadny náš akt viery, ktorý my urobíme, ktorý je ale vykonaný nezištne, nie z vypočítavosti, ale všetko to nezištné, čo my vo viere urobíme, to nezostane bez Božej odpovede. Boh nie je nevšímavý, Boh nie je ignorant. To, čo človek urobí zo svojej dobrej viery, nezištne, Boh vidí a určite na to odpovie. O tomto nás Pán Ježiš uisťuje a človeku napadá taká ilustrácia k tomu v Matúšovi v 6. kapitole. Pán Ježiš hovorí v 2. verši o almužne, že akým pokryteckým spôsobom Židia dávajú almužny. V 5. verši hovorí, alebo od 5. verša hovorí, akým pokryteckým spôsobom sa postia, a od 16. verša hovorí, že akým pokryteckým spôsobom sa modlia. A za týmto všetkým Pán Ježiš pridá, že majú svoju odmenu. Že aj keď to robia zle a pokrytecky a zo zišných dôvodov, aj tak to Boh vidí a dokáže na to odpovedať. Predstavte si, že Pán Boh je takýto veľkorysý. No ale tu nás teraz Petra uisťuje, že Peter, že ak ste toto urobili, Boh voči tomu nie je cynický a nevšímavý a určite na to odpovie a určite to odmení. A keď by sme chceli niekde v Božom slove vidieť, ako vyzerá tá odmena pre tých, ktorí Boha položili úplne na najvyššie alebo na ústredné miesto a odovzdali sa Kristovi a nesú svoj kríž a nasledujú ho, tak v liste Rímskym, 8. kapitola, 32. verš, apoštol Pavel píše, že Boh akoby nám s Ježišom nedaroval všetko, že my vlastne dostávame v Pánovi Ježišovi Kristovi všetko. Nie iba niečo, ale Boh nám zasľúbil všetko, úplnú plnosť. Že to je to najvyššie predstaviteľné obdarovanie. Takže dnes sme hovorili, sestri a bratia, o tom, že prijať Božie kráľovstvo ako dieťa. Ako sa to tomuto človeku nepodarilo, pretože mal svojho falošného Boha, ktorým bol majetok, ktorým bolo bohatstvo. Ktorí sú tí naši vlastní falošní bohovia, pre ktorých my sa nedokážeme plne odovzdať pravému Bohu a nášmu Pánovi Ježišovi Kristovi. To je už otázka osobne pre mňa, pre každého z nás, ale na povzbudenie dva veršiky z Božieho slova. Ten prvý je list Filipským, 3. kapitola, 7. až 8. verš. Apoštol Pavel, ktorý veršik predtým povedal, v 6. veršiku povedal, že bol som bez chyby, bol som perfektný, čo sa týka spravodlivosti zo zákona, že Božiu vôľu som perfektne plnil ako farizej, tak teraz od 7. veršíka napíše, že ale čo mi bolo ziskom, čím som sa mohol chváliť, na čom som si zakladal, to som pre Ježiša Krista uznal za stratu a všetko som to musel zo seba zložiť a pomenoval som to. Často to človek cituje, on to Pavel pomenoval takým veľmi vulgárnym slovom, že my to prekladáme, že všetko je to smeti, ale Pavel tam doslova napísal, že všetko sú to výkaly. Že všetko to, čo, na čom som si ja sám zakladal a čo bolo takým mojim Bohom, že ja som perfektný, tak to som po stretnutí sa s Ježišom musel odložiť ako niečo, čo nemá žiadnu cenu v porovnaní s tým, aký dôležitý je Pán Ježiš a čo Pán Ježiš dáva.
No a záverečný veršík dnešnej biblickej hodiny je z 2. listu Korinským 6. kapitola 4. až 10. verš, že tu na Pavel píše v mene seba a píše v mene svojich kresťanských priateľov a oni sú naozaj pre nás takým príkladom ľudí, ktorí sa úplne odovzdali Bohu a pánovi Ježišovi Kristovi. A v tomto úryvku Pavel opisuje takú tú drsnú realitu života a zároveň vidíme, že tieto slova píše niekto, kto vôbec nie je zamindrákovaný, kto je veľmi vitálny a kto je optimistický. Prečo? Pretože sa odovzdal Bohu a Kristovi a Boh a Pán Ježiš Kristus má úplne ústredné miesto v živote týchto ľudí. A preto sú nezamindrákovaní, vitálni a optimistickí. Ja to na záver prečítam. Vo všetkom sa predstavujeme ako Boží služobníci. V mnohej trpezlivosti, súženiach, nedostatkoch, úzkostiach, ranách, väzeniach, nepokojoch, námahách, bdeniach, pôstoch, čistote, v známosti, zhovievavosti, dobrote, duchu svetom, v nepokryteckej láske, slove pravdy, moci Božej, zbroji spravodlivosti, napravo aj naľavo, sláve aj potupe, zlej i dobrej povesti, ako zvodcovia predsa pravdiví, ako neznámi a predsa dobre známi, ako umierajúci a aj hľa žijeme, ako karhaní a predsa neumorení, ako smutní, ale vždy veselí, ako chudobní a predsa mnohých obohacujúci, ako nič nemajúci a predsa všetko v moci majúci. Takíto sú ľudia, ktorí sa odovzdali Bohu a Kristovi. Tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, toto som chcel povedať. Ďakujem, Maťko, za prezentáciu.